a killing machine with a need to bleed you when the light goes green. Best believe I'm in the zone to be. From a yin to my yang to Z. Put a grin on my chin when you come to me. Cause I'm weird, I'm a one of a kind, and I'll bring death to the place you're about to be. Another river of blood running under my feet. Forged in the fire lit long ago. Stand next to me, you'll never stand alone. I'm last to leave, but the first to go. Lord, make me dead before you make me whole. I feed on the fear of the devil inside of the enemy faces in my sight. Aim with a hand, shoot with a mind, kill with a heart like Arctic ice. I am a soldier and I'm marching on. I am a soldier and I'm marching on. I am a warrior, this is my song. I am a warrior and this is my song. I'm basking the glow of the rising war. Lay waste to the ground of an enemy shore. Wade through the blood spilled on the floor. And if another one stands, I'll kill some more. Bullet in the breach and a fire in me. Like a cigarette thrown to gasoline. If death don't bring you fear, I swear you'll fear these marching feet. Come to the nightmare, come to me. Deep down in the dark where the devil be. In the mall where the jaws and the razor teeth. Where the brimstone burns and the angel weeps. Crawl to the gods if I cross your path. And my silhouette hangs like a body bag. Hope is a moment now long past. The shadow of death is the one I cast. I am a soldier and I'm marching on. I am a warrior and this is my song. My eyes are steel and my gaze is long. I am a warrior and this is my song. We're not just going to shoot the bastard. We're going to cut out their living guts and use them to grease the treads of our tanks. We're going to murder those lousy bastards by the bushel. Now I live bleeding, I mean to inflict the grief. And the least of me is still out of your reach. The killing machine's gonna do the deed until the river runs dry and my last breath leaves. Chin in the air with a head held high. I'll stand in the path of the enemy line. Feel no fear, no my life. For God and country, I'll Tak to je Sexton, jeden z krácavcov na dnešných tankových dňoch na Gariciu. Dneska je to vozidlo považované za špičku vo svojej kategórii. Ďalším vozidlom je ocelové srdce armády, je to tank T-72 v prevedení M1. Je to 42-tónový kolos poháňaný motorom o sile 780 koní. Je vyzbrojený kanónom 125 mm. Chlapci k nám prišli z práporu výcviku zo srdca, Ludvík, zo srdca československých tankistov, kde to bolo? Tu Martine, samozrejme všetci vedia, že Martinská kasáreň všade vždy boli tankistky. Takže tento tank má veľmi nízku siluetu, má plnoautomatické nabíjanie. A krásnu tankistku! A všimnite si, posádka, vlastne veliteľka je žena, lebo veliteľ je tam vpravo, vpredu, čo má ten motocyklistický šilt, a vedľa toho je strelec. Vpredu sedí vodič. Ďalším vozidlom je samohybná húfnica Zuzana. Je to vlastne ďalší vývoj húfnice Dana, ale húfnicu Zuzana majú len ozbrojené sily Slovenskej republiky, lebo bola vzatá do výzbroje až po rozdelení Československa. Máme ich v Michalovciach. Je to 155 mm húfnica s automatickým nabíjaním. Vo svojej dobe vzniku aj toho predchodca bol to absolútne svetová špička. Dodneska taká je a na jej ďalšom vývoji sa stále pracuje. Jej účelom je dať rýchly sled rán, ktoré nám bolo poskytnuté v rámci pomoci od ozbrojených síl Spojených štátov. Je to silne protimínové vozidlo, určené hlavne na akcie typu Afganistan. Ako sa šoferuje tento MRAP? Skúsenosti má pán Jaroslav Baška. Keď som bol v Národnej garde Indiana, tak som mal možnosť šoferovať tento
Libier vážiaci mrap, čiže mine resisted armed protected vehicle, to je 25 000 libier, čiže 12,5 tony to má asi toto auto. Je to vozidlo Aligátor. Aligátor je slovenský vývoj, slovenská výroba. Je to ľahké prieskumné vozidlo, ktoré v podstate nahradzovalo vozidla BRDM-2. Je schopné plavby bez prípravy. Používa sa vo viacerých verziách ako veliteľské, ako chemické, prieskumné. Naozaj podľa užitia môže byť vybavené buď vysielačkami, a toto sú chemici, vzadu máte také vlajočky, tie vyznačujú vlastne. Výzbroja, môžete sa na to pozrieť, môžete si to opozerať, fotiť sa, ale nebrať so sebou. Ďalším vozidlom je to vozidlo protileteckej obrany SUR, systém a upravlenia razviedky i navedenia. Je to radarový systém na podvozku vozidla MTLB. Neskôršie naši vojaci ho aj rozvinú, čiže uvidíte, jak to potom sa celé bude rozťahovať, tie radary. Je to súčasť protileteckých systémov, podobných ako je protiletecký systém. Je to jedno z rozhodujúcich zamestnaní, vlastne vyvrcholenie výcviku. Tam sa overí celý systém, či sú vojaci schopní ho operovať, a konečným výsledkom je zasiahnutie cieľa. Keď hovoríme o tom, že naši protilietadlovci ako prvýkrát strieľať rakety S-300, nie je to kvôli tomu, že by sme nechceli alebo nemohli. My sme pripravení, ale je to aj pomerne náročná operácia z hľadiska finančných prostriedkov. Samozrejme, na potvrdenie schopnosti protilietadlovej raketovej brigády je to nevyhnutné. Ďalšie vozidlo, je to vozidlo OT-90, je to vlastne vozidlo na podvozku BVP-1 s vežou z OT-64, ale upravené ako nosič rakiet Igla, to značí protileteckých rakiet. Toto vozidlo je slovenská úprava, ináč história vzniku týchto vozidel je veľmi zaujímavá, lebo keď bola podpísaná zmluva KOS o odzbrojení, tak BVP-1 bola zaradená ako ľahký tank, a keďže naša armáda ich mala veľa, vtedy boli prezbrojené vežičkami s gulometmi z OT-64. Ďalšia výzbroj, ktorú tu Máme tu ďalšie kone, silné. je to Áno, sú to príslušníci klubu vojenskej histórie 8. husársky pluk, takzvaný Kienmayer. A zdraví nás veliteľ major Martin Maják, Kompas. 8. husársky pluk rekrutoval 95% Slovákov, vojakov a dôstojníkov Rakúskej monarchie. z roku 1930, ktorý Československá armáda, nie už ozbrojený Slovenskej republiky, Začína sa samozrejme defilé historickej techniky. používala pred druhou svetovou vojnou, počas druhej svetovej vojny ho používala aj armáda slovenského štátu, či už rýchla divízia. Je to ľahko panciarované vozidlo, vo vežičke malo gulomet 26, je to na podvozku Tatra 72, to bolo vozidlo s veľkou príchodnosťou, náhod má na všetky 4 zadné kolesá. A toto auto vzniklo teda naozaj z nadšenia tých majiteľov a je to jediný takýto funkčný exemplár, ktorý sa ešte pohybuje po našich akciách. Myslím si, že si zaslúžia vysoký potlesk. Dokonca mám takú informáciu, že ho používali aj legionári. Ďalším je tančík vzor 33. Je to tančík, ktorý sa vyrábal v Československu na základe v podstate licencie Gard Lloyd anglického tančíku. Používaný bol ale neskôršie len na výcvik tankistov. Hneď za ním nasleduje zástupca nemeckej bojovej techniky, ide o repliku samohybného diela Stuck 3, alebo ak chcete Stuck 3, tá skratka Stuck pochádza z nemeckého výrazu Sturmgeschütz, čiže útočné dielo, pretože Nemci tento bojový systém postavili na myšlienke útočných diel, ktoré používali útočné oddiely, útočné prápory ešte v prvej svetovej vojne. To boli ešte klasické diela, ktoré museli do pozícií tlačiť ich obsluhy. V druhej svetovej vojne samozrejme tieto útočné diela boli lafetované na podvozky tankov, čiže v tom pôvodnom prevedení Stuck 3 bol na podvozku
bol stávaný na podvozku stredného tanku Panzerkampfwagen 3 a Panzerkampfwagen 3, alebo ak chcete Panzer 3. Vyzbrojený bol v tejto verzii, ktorú táto replika predstavuje, Ausführung G, dvohľadňovým 75 mm kanónom. Ako vidíte, ten kanón je lafetovaný v nízkej nastavbe, čiže nebol ako klasické tanky lafetovaný v otočnej veži, čo malo samozrejme tú nevýhodu, že nevedel hneď okamžite reagovať na zmenu smeru streľby, ale zase na druhej strane tá nízka silueta, extrémne nízka silueta, hlavne v porovnaní s väčšinou ostatných nemeckých tankov, zabezpečovala, že bol veľmi dobre maskovateľný v teréne a pri dobrom maskovaní a zakopaní s kanónom na úrovni terénu bol veľmi ťažko detekovaný. Hneď za ním ide ťahač, delostrelecký ťahač SDKFZ. Ja keď som ho Pálko videl, hovorím, to je Husenica. Áno, v podstate ide o predchodcu neskôrších obrnených transportérov SDKFZ 10, nazývaný aj Temar 7. Pôvodne malo ísť o obrnený transportér, ale jeho vlastnosti v tejto funkcii sa veľmi neosvedčili a preto potom bol využívaný, ako som spomínal, predovšetkým vo funkcii delostreleckého ťahača, ale takisto len lafetovali napríklad protilietadlové kanóny kalibru 20 mm Ehrlikon alebo 37 mm. Za ním už ide jeden veľmi zaujímavý a dá sa povedať aj veľmi vzácny kúsok, ide o americký ťažký ťahač M26 Pacific. Vozidlo určené na ťahanie veľmi ťažkých nákladov tankov. Kvôli silnému motoru a zášľahom plameňa, ktoré často vyšľahovali výfukou, ho volali aj Dragon Wagon, čiže dračí voz. Ako vidíte, vozidlo, kabína vozidla je aj ľahko pancierovaná, to znamená, že po zaklopení tých priezorov bolo kamarátov, je to vozidlo, ktoré bolo používané švédskou a norskou armádou. Je to vysokopriechodné vozidlo, takisto s viacerými prevedeniami, skriňovými alebo otvorenými. Dopravovalo motostrelcov. Za tým nasleduje rakúske vozidlo SPZ A1 Steyr s prevedením s 30 mm kanónom Bofors. Je to vlastne vozidlo, ktoré vzniklo v roku 1961, prebehlo motorizáciou v roku 89 a pred 2 rokmi rakúska armáda vyraďovala z výzbroje. Má 6-valcový motor, Steyr turbo. Nevyznačuje sa plávaním, máme kamarátov z Rakúska, ktorí sa pokúšali nasledovať naše BVPčka z úvody a spravili slovo ponor. Oni si mysleli, že my ideme vodne, ale na vody, že to okamžite pláve. Ďalší vozidlo je Tatra 128. Je to vozidlo, je to vlastne predchodca Pragy V3S. Naša armáda pocitovala potrebu zaviesť do výzbrojí trojtonové vozidlo. Používali sa len Tatry 111. Toto auto vzniklo vraj za nejakých 5 mesiacov. Skrátením ostatne motora a právu ako 10-krúcový motor. 111 má 12-valcový motor. Má veľmi vysokú priechodnosť, ale žiaľ aj veľmi vysoký tlak na podložie, čiže v teréne zapadal, lebo mali ma jednoduchú montáž a tá koncepcia Tatry má aj svoju váhu, čiže preto neskôršie bola používaná Praga V3S. Ďalšie vozidlo Kolos, čiže Tatra, bol vyvinutý kanón sám o sebe ešte počas druhej svetovej vojny ako ponorkový kanón pre nemecké úboty. Neskôršie bolo ako urobený ako vlečený a bojovej činnosti bolo ho vidno aj v občianskej vojne. Ďalšie vozidlo je Jeep Willys, používaný v tomto markingu, je československý. Najkrajšia na tom je tá ženská posádka. Všetky tieto vozidlá sú benzínové. Ďalšie vozidlo, za tým je znovu Jeep Willys, osadený polpálcovým Browningom M2, takzvaný M-Fuse. Máme tu priateľov dokonca až z Varšavy.
bol kolopásový americký transportér, používala ho aj Československá obrnená brigáda, ktorá na to prišla z Anglicka. Vozidla používala aj Červená armáda. Zaujímavé je aj tým, že má gumové pásy. Ešte predtým, Ludvík, stratil sa fotoaparát, priatelia, fotoaparát, máme ho v registrácii. Teraz prichádza nemecký Wehrmacht. Je to nemecké vozidlo terénne, ktoré ťahá 37 mm protitankový kanón, ktorému hovorí Panzerklopfer, lebo klopkal iba na Panzer 34, nemoskotne ho preraziť. A to sú vozidlá klubu vojenskej histórie Karpátia. Áno, toto vozidlo šoferuje pán Igor Balov, ktorý ako tieto vozidlá aj zrekonštruoval. Je to nádherný kolopásový ťahač. Nemecká armáda sa vyznačovala veľkým použitím kolopásových vozidiel. Asi bola prvá, ktorá túto kategóriu zaviedla. Tie vozidlá sú absolútne unikáty, mali benzinové motory Maybach, a čo je zaujímavé, tie pásové články boli tuté vrnené olejom a ťahané iličovými a iličových ložismov. Tesne za týmto ťahačom si všimnite, že to ide veľmi rýchlo. TKF 223 špeciálna verzia obrneného prieskumného vozidla s rámou anténou. A ďalšie vozidlo už asi netreba veľmi predstavovať. Legendárny sovietský T-34-85 ťahujú posledných 2 rokov vojny nielen v radoch Červenej armády, ale aj v radoch Československej tankovej brigády, Poľskej armády na východnom fronte a takisto vozidlo používané ešte dlhé 10 ročia po vojne. Posledné T-34, pokiaľ dobre viem, bojovali ešte vo vojne početných vojnových konfliktov v bývalej Jugoslávii. Ďalšie vozidlo je vozidlo KAS, používané pechotné, áno. Oni, aby sa neurazili tí pechoťáci. Áno, tuto bol ten Vigor s vzduchom chladený. Čiže vozidlo má automatickú prevodovku, krásne riadenie volantíku. Ďalšie vozidlo je dielenské vozidlo BVP, čiže DVP, dielňa technickej pomoci. Bolo to jednou z mnohých nástavieb, ktoré boli používané na týchto vozidlách. Urýchlite to. Ďalšie vozidlo je chemický BRDM-2. Ten biely kríž pre tých pamätníkov, to znamená, že sa zúčastnil okupácie Československa v auguste 1968. To bolo označenie vtedy vojsk, ktoré vtrhli do Československa zo všetkých strán, výnimkou teda rakúskej a nemeckej, západonemeckej, aby vlastne ukončili Pražské jaro. Ďalšie vozidlo hneď za ním je delostrelecký systém SNAR 10. Je to radarový systém, ktorý používala delostrelectvo jednak ako na identifikáciu, odkiaľ ide nepriateľská paľba, ako aj sledovanie zásahov vlastného delostrelectva. Svetovej vojne práve sa na do zákruty natáča sovietské samohybné delo, respektíve stíhač tankov SU-100 s lafetovaným kanónom, ako názov napovedá, kalibru 100 mm. Pálko, toto vozidlo, ako aj mnohé vozidlá, uvidia diváci už o mesiac, 25. júla kde? Na bojoch na Hroне v Starom Tekove, takže kto budete mať náhodou cestu okolo, alebo nelutujete tú cestu, tak veľa odporúčame, keď sa pozrieme. Bude to už 10. ročník bojov na rieke Hron, na autentických miestach, kde sa začala bratislavsko-brnianská operácia. Dnes sú stovke ešte možno taký detail, že toto vozidlo nedisponovalo gulometnou výstrelou, teda bolo v prípade narazenia na prekopu mimoriadne. Čiže ten podvozok je v podstate vychádza z podvozku T-34 a po druhej svetovej vojne ešte v 50. a 60. rokoch malo vo výzbroji označení SD samohybné dielo 100 a je Československá ľudová armáda. No a ďalšie vozidlo tiež asi veľmi netreba pripomínať. Ten tvar pozná asi každý, aj keď v tomto netradičnom prevedení ho vidno iba na
štandardný obľúbený transportér nemeckých tankových a motorizovaných divízií. V tejto verzii 251/1 bol vyzbrojený, ako vidíte, hore nasetovaný gulometom MG34 alebo MG42. Zaujímavým detailom je možno aj to, že veľa týchto transportérov potom v úvodzovkách videla aj Československá armáda po vojne a v 50. a na začiatku 60. rokoch v trochu pozmenenej verzii pod označením OT-810 vyrábali aj v podpolianských strojárniach Detve a Hrinovej. No a ešte na záver tejto sekcie máme tam pár motorky KTM rakúskej. Ďalšie vozidlo OT-62 Topaz. Je to veľká rarita. Na Slovensku sú snad 3 kusy, v Čechách možno 2. Kedy si to bolo v každom lepšom útvare, je to predchodca BVP. Vozidlo malo až 16 mužov. Veľmi dobré plave, keď sa pozriete vzadu, má 2 hydrožety, on zo spodu nasáva vodu, vzadu chrlí tú vodu, bol to taký motoráčik. Toto konkrétne vozidlo je v prevedení R2M, to značí rádiový úzol, modernizovaný, tankové útvary používali ešte v prevedení A, populárny autobus, veľmi pohyblivé. Po vyradí našej výzbroje ich zobrali do Egypta a Egypt ešte stále naháňa náhradné diely na to. Toto vozidlo je ATS, artilérny ťahač strední, čiže z výzbroje Červenej armády, má to motor tanku T-54, bol určený na ťahanie húfnic do váhy 12 tón, hlavne 152 mm húfnic, s ktorým sa u nás hovorilo aj jasovské, lebo ich používala naša jednotka pri Jasle. Крутые парни по всей стране, кто связан дружбой с ВДВ. Такое братство, надежный щит, никто Россию не победит. ВДВ, с неба привет, ультрамариновый набок-берет. Тельник с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, из парашютов белый букет. Радугой мирной парят купола, слава десанту, честь и хвала. В Центральном парке салют в Москве. Мечтают парни о ВДВ. Любым оружием владеть легко. Знамя победы главней всего. ВДВ, с неба привет, ультрамариновый набок-берет. Тельник с волной и море погон, с неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, из парашютов белый букет. Радугой мирной парят купола, слава десанту, честь и хвала. Честь и хвала. Repliky, hlavne čo sa týka kamufláže, stroj, ktorý vidíme, je dosť efektný, ale lieta prakticky, ako vidíte, v bielej teda viac menej zimnej kamufláži s červenými koncami. Teraz sa nám do boja zapoja aj lietadlá, ktoré reprezentujú Luftwaffe. A budú sa snažiť zaútočiť na sovietske bitevníky. Tie lietadlá Luftwaffe rozoznáte samozrejme predovšetkým podľa čiernych krížov, tzv. Balkenkreuze alebo trámové kríže, prípadne svastiky na smerovkách, ale takisto veľmi výrazné sú tie žlté rozoznávacie znaky, ktoré vidíte na nosoch a zadných častiach lietadiel. Práve táto žltá farba bola predpísaným rozoznávacím znakom všetkých lietadiel, všetkých mocností osy práve na východnom fronte. Malko, preruším ťa, pretože priatelia, toto je Retro Sky Team z Košíc. V nemeckých lietadlách
silu nemeckej Jagdwaffe, teda stíhacieho letectva. Pokevolky 190 snažia zostreliť sovietské stíhacie a bitevné lietadlá. Hoci nejde, ako som povedal, o autentické stroje z druhej svetovej vojny, pretože tých je vo svetovom meradle už veľmi poskromne, tak tá simulácia manévrov, strelby palubných zbraní je naozaj veľmi veľmi. A všimnite si, že stíhači sa snažia manévrovaním dostať sa za chvost svojho súpera a zostreliť ho palbou gulometov alebo kanónov. Pripomeniem, že aj nad územím Slovenska lietali jedni z najväčších stíhacích najvýskumnejších stíhačov na jednej a druhej strane. Na strane nemeckej, v Luftwaffe, to bol predovšetkým Hauptmann, teda kapitán Helmut Lipfeld, ktorý skončil vojnu s nejakými 230 vzdušnými víťazstvami. Niektoré z nich evidentne a dokázateľne dosiahol aj nad územím juhozápadného Slovenska. Na sovietskej strane to bol hlavne kapitán Jevstignejev, ktorý podľa väčšiny tabuliek, ktoré porovnávajú výkony stíhačov vzdušných síl Červenej armády, dosiahol vyše 50 zostrelov. Po tých veľkých nepomeroch počtu evidovaných zostrelov nemeckých a iných pilotov sa už veľa pohovorilo, popísalo, dodnes sa vedú debaty, ako je možné, že najlepší nemeckí stíhači mali zaznamenaných vyše 200, vyše 300 zostrelov a najlepší spojeneckí, teda sovietskí, britskí, americkí letci len čosi okolo 50-60. Ono to bolo dané aj tým, že tí najlepší nemeckí stíhači častokrát museli lietať prakticky celú vojnu. To znamená od 39. až do 45. roku a za ten čas, hlavne na východnom fronte v tých prvých mesiacoch vojny proti Sovietskému zväzu mali možnosť takto si navýšiť svoje skóre a spojenecké letecké zložky mali svojich najlepších pilotov v istom čase zo služby a využívali ich služby ako inštruktorov. Na zemi sa nám zatiaľ pohlo samohybné dielo Štuk, ktoré evidentne dostalo zásah. A zásah hlavne ostal aj jeden zo sovietských stíhačov. Simuluje nám aj poruchu motoru. Dobrý. Zašiel za stromy a už sa nevydarí. Zmizol za stromom a možno sa dočkáme aj nejakého výbuchu. Vidíte, že nemeckí vojaci utrpeli aj nejaké menšie zranenia v dôsledku palby palubných zbraní sovietských lietadiel. Okamžite to riešili sanitári a zdravotníčky, ktoré sa presúvajú s touto kolónou.